Takže ahoj Peťo. Čau Jarko. Takže priazníci rybárskej televízie, ktorí ste čakali na živý prenos, ste sa dočkali. Vítam u nás v štúdiu Petra Černáka. Téma dneska bude jeho účasť na Sports European Feeder Browning Cup Slovakia počas víkendu, ako aj jeho skúsenosti, čo sa týka samotného feedru. Vás by som poprosil, pokiaľ máte nejaké otázky, s kľudom ich adresujte, všetko budete môcť poslať a my samozrejme sa Peťa opýtame. Ja by som začal hneď na začiatku. Peťo, každý rok sa zúčastňuješ týchto pretekov. Jaké sú tvoje skúsenosti s týmto pretekom a hlavne, aké si spokojný s tohto ročným výsledkom? Tak ja by som najprv všetkých pozdravil, ktorí sledujú. Áno, zúčastňujem sa každý rok. Každý rok v podstate zvolujem sladké krmivo, aby som išiel do pleskáča, ten sa mi tam najlepšie ťaha. Takže volím stále to isté krmivo. Neviem, čo by si za... Dobre, tento rok sa zúčastnilo vlastne za 2 dní týchto pretekov celkovo 240 pretekárov. Je to ozaj jeden z najväčších pretekov, nie že jeden z najväčších, určite najväčší pretek v Európe. Bolo tam vyše 15 štátov, ty si štartoval vlastne v kategórii do 20 rokov, ktorú si vyhral. Jaká bola taktika, alebo ešte skôr, jak pred samotnými pretekmi si určite aj nejaké tie tréningy mal. Najskôr mi teda odpovedz, ako prebiehal tento tréning tvoj na tieto preteky? V podstate išiel som týždeň pred týmito pretekmi na 2 tréningy. Jeden som absolvoval v piatok a druhý sobotu. Namiešal som si na tieto tréningy rovnaké krmivo ako v podstate po minulé roky. Čiže to bolo sladké krmivo na báze mandle. V piatok ryba mi išla v podstate na náhod, ale išla mi malá ryba. Išla mi nosa ale do 20 cm. A tohoto som sa chcel ja na preteku vyhnúť. Proste nechcelo sa mi čakať na malú rybu, na ktorej som záber nevidel. Spravil by som malú váhu. V sobotu som v podstate nechal toto isté krmivo, ale zvolil som úplne inú taktiku. Začal som dávať poriadne veľké sústa, aby to počkalo na tú veľkú rybu. A toto sa mi v podstate potvrdilo. A začal som tú sobotu ťahať aj kapre, aj pleskáče, veľké podústvy, aj veľké nosále došli. Čiže už som vedel, ako budem postupovať na tomto preteku a takto som išiel aj do toho preteku s takýmto nasadením. Vrátim sa, pohovoril si, že si používal sladké krmivo. Ako je to vlastne, keby som chcel ísť ja na preteky, ako si mám správne odskúšať krmivo? Ty si hovoril, že si 2 razy trénoval s tým istým krmivom. Robia tak všetci pretekári, alebo otestujú jeden deň jedno krmivo, druhý deň druhý a podľa toho idú? Tak čo som sa pýtal, tak testovali pretekári, áno, aj slané, ako na sír na bázu, alebo tieto sladké, ale ja už som po ostatných rokoch som už išiel, takže čím viacej testujem krmivá, tak potom už mám tak dopletenú hlavu, že už neviem, čo mám tam namiešať, tak radšej si otestujem jedno, zdokonalím si ho a na to chytám. Hovoril si, že si používal dosť veľa nástrahy veľkú. Ako to je vlastne s háčikom na takýchto pretekoch? Lebo mám informácie teda, že tie háčiky sa tam používajú veľmi malé, že je zakázané používať veľké háčiky. Používal som háčik od značky Winner FX3, veľkosť 10. V podstate je to háčik veľmi tenký, veľmi ostrý. Používam ho už x rokov. Veľmi mi drží, nevyrovnáva sa a výnimočný je ten háčik v tom, že dokážem napať aj patentku. Takže preto. Hlavne základ to, že sa nevyrovnáva, tým pádom tá ryba nepadá. Áno, aj tenký. Dnes napríklad v rybárskej televízii diváci môžu uvidieť vlastne, ani nie že vypnutie, ale odtrhnutie priamo pri podberáku veľkej ryby, čo vlastne pretekára stalo vyššie umiestnenie. Rozhoduje napríklad na takýchto pretekoch samozrejme určite aj los. V ktorej časti trate sa lepšie chytá? V spodnej časti alebo vrchnej časti? Na tečúcej vode samozrejme. Tak na tečúcej vode určite sa chytá lepšie na tej spodnej časti, kde tá ryba cíti to krmivo a ide hore po prúde za tou vôňou toho krmiva, ale treba ja v tých maduniciach, poviem pravdu, chytám radšej, keď som v strede toho štartovného pola, neviem, proste sa mi tam lepšie chytá, keď som niekde v strede a viem, že mi dojde tá ryba. Pozriem si, jak chytá pode mnú pretekár, nade mnú pretekár, dám sa medzi nich, aby mi tá ryba došla a
Zatiaľ mi to vychádza. Veľmi dôležitú rolu na takýchto pretekoch samozrejme hraje aj dĺžka nádvesca. Samozrejme sa opýtam ťa tak, okrem toho nadväzca samozrejme je aj váha krmítka. Záležitosti je rozdiel dať rôznu váhu krmítka, alebo je nejaký, ovplyvní to, že keď idem na väčšie krmivo a spomalí mi voda, alebo musím dávať aj teda meniť aj krmítko váhu, alebo aj skracovať návazec podľa závislosti na rýchlosti tečúcej vody. V podstate ja som chytal v nedeľu a podľa pretekárov, ktorí chytali už sobotu, mi povedali, že voda v podstate stála. Že chytali na 40-ky košiky na 30 metrov a na 70-ky na druhej strane kanála. Čiže v nedeľu už tá voda postupne začala tiec, ona netiekla vrchom, ale tiekla podľa mňa tak spodom viacej. Čiže mne tam ustála 70-ka koš na nejakých 25-26 metrov. Tento košík bol akurát, lebo mi padol, došiel do hrany a stál mi tam, neskákal mi, čiže bol akurát. Čo sa týka toho vlhčenia krmiva, pravda, že treba zvoliť tak, aby sa pekne vyplavovalo už v podstate hneď po dopade na dno, aby to tá ryba hneď začala hľadať. A dĺžka nadväzca? Dĺžka nadväzca, poviem pravdu, špekuloval som. Začal som 70-kou, lebo ten mi najlepšie fungoval na tréningu, čiže kratší nadväzec, aby to bolo bližšie k tomu krmitku, ale na preteku sa mi to vyvrátilo. Dal som tam pomaly 1,20 m nadväzec, aby to v podstate ten prúd, na tom dne mi to prišlo tak, že mi ho narovnal na dno a ten pleskač chcel, aby to tam bolo v kľude. Keď som mal kratší, myslím, že sa mi to tam hompálalo a ten pleskač to nechcel nahánať. Keď som dal práve že kratší na preteku, povedzme takých 80-90 cm, tak ten mi skôr atakovali veľké podústvy. A to aj rozhodlo svojím spôsobom. Koľko si chytil kilóry za tie 3 hodiny, či 4 hodiny? 4 hodiny trval pretek a mal som cez 14 kg. No tak to je akože super úspech. Viem, že teda samozrejme, že si mal tých rýb najviac chytených. Vrátim sa ale ešte znova k tomu krmitku. Jak si hovoril o tých návescoch, som si všimol na videu, že vlastne ruskí pretekári používali, nechcem povedať možno, že aj meter a pol dlhé návesce, že velikánske, takisto niektorí pretekári používali až 200 gramové košíky. Tvar košíka na tečúcej vode. Videl som, že niektorí mali tvare slzíčky a tak ďalej. Aké asi používaš ty tieto krmitka na feeder? Ja používam hranaté krmitka a keď mám veľký objemový košík, tak tie mám v normálne kruhové. Ale tie si snažím tak rukou vyformovať do takého, nazvem to tiež takého slzového alebo takého oválneho tvaru, a aby sa mi neprevaloval, aby mi držal. Áno, to je samozrejme. Ja len pripomínam všetkým, ktorí nás sledujú, otázky na Petra Černáka ohľadom feedru s kľudom môžete adresovať priamo teraz, priamo na Facebook do tohoto priameho prenosu, aby sme vám vedeli odpovedať. Takže Peťo, ďalšia otázka. Samozrejme, mimo tej kategórie do tých 20 rokov, ktoré si bol ty, boli tam kategórie do 10, do 15 rokov a samozrejme firma Sports vyhodnocovala aj kategóriu dievčat, lebo fakt tie dievčatá začínajú nám veľmi, veľmi byť úspešné. Sám vieš, Soňa Predná, jaká je bojovnička a tak ďalej. A viem, že aj tvoja sestra je veľmi úspešná pretekárka, že teda, a nie len ona, ale aj deti z krúžku, ktorý u vás v Senici, ale teda hlavne z okolia Myjavy, o ktoré sa staráte. No, ako ty ho hodnotíš, Luciu? Podľa mňa išla to, čo sme jej s tátinom povedali, možno pri konci, keby sme trošku vymenili koš, dali jej väčší objemový, tak by ešte chytila viacej, ale to už ťažko plakať nad nejakým rozliatým mliekom. Takže bol som s tým výkonom spokojný, čo predviedla. Madunice sú ťažká voda, každý deň sú iné. Nehovorím, keď sa išlo trénovať, hovorím týždeň predtým, to boli úplne iné madunice než teraz na preteku. Takže s tým výsledkom aj s Ľudskou, aj so Šimonkom Kňazský, ktorý v podstate bol štvrtý, som veľmi spokojný. Prejdeme ešte takoj jednej kuriozity. Veľa pretekárov boli už z Francúzska, Belgičania vlastne už týždeň pred pretekmi trénovali. Samozrejme,
tečúcu vodu na kanály z hľadiska aj výroby elektriky vieme veľmi ťažko ovplyvniť. Rybári hovoria, že ťažko niečo trénovať v maduniciach na kanály, lebo nikto nevie zaručiť, že dneska na tréningu mám perfektnú vodu prúdiacu, že mi pôjde aj na pretekoch. Preto je tento kanál vlastne ťažká voda, je to homologizovaná trať pre majstrovstvá sveta, kde vlastne teoreticky by mohli byť aj majstrovstvá sveta. Čo sa týka tých obsádky rýb, aké ryby si sa ti podarilo nachytať? Tak v podstate ja som mal na preteku som mal 4 rybky, nosále to boli hneď prvé, to boli také 20 cm. A keď mi tieto ryby došli, tak som povedal, že konec, toto nemôžem chytať, lebo však to by mi ruka odpadla, keby som to mal nejakým spôsobom ťahať hore dole a veľa ich nachytať. Takže som zvolil za to, tú taktiku, čo som si natrénoval v sobotu. Takže som dal hneď veľké sústo a na prvý náhod hneď bola lopata, v podstate veľký pleskáč, vysoký, mohol mať nejakých 50 cm, už som vedel, že je dobre, dal som v podstate hneď znova náhod ďalšia ryba, takže už som bol spokojný, vedel som, že tam sú tie lopaty, len ich treba efektívne vyťahovať z tej vody. Potom mi trochu prestali ísť, takže som zmenil, dal som miesto hnojákov, som dal na háčik zase veľké sústo, ale piniek. Došli mi podústvy, celkom pekné, tiež okolo 50 cm. A došla mi jedna mrena. Čiže v podstate základ rýb, ktoré som vyťahol, boli pleskáče, podústvy a jedna mrena a 4 nosále. Týždeň pred pretekmi zamestnanci firmy Sports, organizátora pretekov, vlastne pripravovali celú trať. Absolvovalo tam tréningy množstvo pretekárov. A už za tie roky, čo sa pohybujem medzi vami, feedristami, tak doslova, keď zacítim vôňu určitého krmiva, tak sa opýtam, ste z Kolárova? Tento rok tak trénovali dospelí rybári z Dunajskej Stredy, vanilka. Aróma, strašná aróma. Jakú arómu do krmiva ty používaš? Ja používam, ako som už na začiatku spomenul, používam krmivo na báze mandle. V podstate mi to funguje v tých maduniciach, čiže... A vieš aj značku prezradiť? Aj konkurencia nás pozerá potom. Práve, že dúfam, že sa mi to vypomstí na ďalší rok, čiže aj to prezradím. Je to krmivo od Browningu Big Fish, v podstate toto miešam, takže... Všimol som si u veľa pretekárov, u dospelých, ale už to začína byť aj u deťoch, kostné červy, dipovanie, či už dopredu práškom alebo sprejom. Jaký máš ty na to názor a prípadne až to používaš, len že som tam videl od Vineru patentku vlastne arómu na koste, ako tam striekalo to dievčatko, videl som tam prášky, už to voňalo z diaľky, takže aké to je skúsenosti a teda napríklad ma zaujímalo aj ten prášok do tých kostných červov, jak dlho dopredu sa treba dávať, aby ten kostný červ voňal a tak. Tak áno, používam aj ja sprejové dipy. Používam hlavne také, čo sa mi najviac osvedčili, tie tá patentka, ktorú si už spomenul. Tá je božská, proste to, keď tam nastriekam, tak je fakt záber rýchlejšie, než keď ho tam nedám. Potom veľmi rád používam dip od Browningu Body Liver, v podstate je to krvavá pečeň. Výborný dip, funguje mi aj na stojaku, aj na tejto rieke a tento rok sa mi dosť osvedčila Bitter Mandel sa to volá, tiež je to od Browningu, je to tá mandla. Čiže tieto tri som tam aj skúšal a tieto tri mi aj trošku aj pomohli, poviem. Čo sa týka ešte jednej veci, taká kuriozita, minulý rok, tiež som si vypočul rozhovor jedného pretekára, ktorý povedal, no, ten víťaz by nevyhral, keby som ja nechytal nad ním, lebo ja som krmil z patentku a tá patentka sa pod nej kotulala, zastala pred ním a on vďaka tomu, že ja som krmil z patentku, preteky vyhral, lebo keď som prestal krmiť, zrazu mu prestala hrať ryba. Môže sa toto stať? Pravda, že môže sa to stať, ale tým pádom ten pretekár, ktorý to hovoril, podľa môjho názoru mal tú patentku zle správenú, keďže mu odpálila do druhého sektoru. Používam aj ja patentku do krmiva v týchto maduniciach, ale nedávam ho tam nejak vo veľkom, snažím sa ho tak dávať zľahka, aby tam bola, ale nie, aby jej tam bolo moc, lebo už sa mi jej, v podstate to bol druhý ročník, stalo, že som jej tam dal príliš a nabehla mi belica. Ja si pamätám, že najviac beliček chytí zo všetkých pretekárov. A tej som sa nezbavil po celý pretek a na nešťastie som mal vtedy ešte aj roztrhané si to, čiže vážil som možno polovicu, takže to bolo... To si veľmi dobre pamätám, to obdobie vlastne, že jediný si chytal beličky a obrovské množstvo, nad tebou, pod tebou chytal iné.
v relácii rybárskej si už raz učil, nielen teda deti, ale aj dospelých rybárov, ako si správne zamerať, alebo lepšie povedané, aby sme stále hádzali na to jedno miesto. Je to dôležité na tých pretekoch? Určite áno, lebo keď si rozkrmím plochu, ja poviem teraz, tak, že 20 metrov štvorcových alebo 10 metrov štvorcových, že len to nahodím kam len sa mi ľúbi, tak to je určite zle, lebo tá ryba bude rozlietaná a neviem si usledovať toho spodného pretekára, jak ťahá. Keď by som videl, že ten spodný pretekár ťahá, poviem príklad teraz, na 20 metroch a ja na 23 nemám záber, tak ja spravím 3 otoče na vijakom, budem to mať na 20 metroch, keď mi tam dojde záber, hneď to zaklipujem a budem chytať na jeho úrovni a budem mu brať rybu. Čiže určite je to klipovanie dôležité, hlavne na pretekoch. Takže vlastne ty dokážeš, není ti ľúto, že si na začiatku pretekov zakrmili, ja neviem, 30 metrov od brehu, ale zbadáš, že sused hlanavo napravo chytá 20 metrov od brehu, okamžite prejdeš, priklipuješ a jasne, chytáš. No tak to je super. Keď to pomôže, že mi tam dojde ryba, tak určite to má nejaký zmysel, lebo keď mi tam tá ryba na tých 23-25 metrov nejde a chytám iba malé ryby a sused podo mnou alebo nado mnou chytá na 20 metrov a chytá kilové ryby, tak je to nejaký zmysel chytať možno bližšie a dať sa do tej jej, nazvem to, vône krmiva, hej. Koľko razy som aj, neviem, bol to nejaký štvrtý Browning Cup a chalaniskovi pode mnou som hovoril, že budem mať u teba pivo. Že prečo? Tak na konci preteku som mu to vysvetlil, lebo mi chytil asi 10 lopát, hej. Tak ja som ich mal, chvála Bohu, viacej, tak ale normálne mi bral rybu, takže... Je to cítiť. Dá sa napríklad na feedri spraviť aj taká vec, ja som zažil, keď som mal voľakedy 20 rokov, som pretekal za Piešťany plávanej a nebohý Edo Baláži chytal nado mňou a hovorí, no, dochytal si. A rybári, keď krmili, tak hádzali piliny a tým pádom tá vrchná ryba odišla aj s pilinami preč. Je takéto niečo možné aj na feedru, že by si proste dokázal nielen príliby prilákať, ale aj odlákať tomu susednému pretekárovi? Určite áno, ako... Nazvem to tak, niektorí pretekári, ktorí nazvem to sú, není fair play, tak spravia takú vec, že nasypu do krmiva 10 posilovačov a spravia to krmivo úplne suché a spláchnú tú rybu. No tak to je super, lebo napríklad ešte ďalšiu takú kuriozitu. Môžem povedať, že vlastne tento Edo Balaži bol veľký odborník, však vydal aj knižku a napríklad aj spodné krmivo dokázal mi, povedal mi, Jaro, ešte budeš chytať 20 minút a ja som si 2,5 hodiny neťukol, lebo mi dokázal tú rybu privákať. To znamená, že dokážeš aj ty zase naopak tú rybu zastaviť tomu susednému pretekárovi? Tak poviem pravdu. Na začiatku týchto pretekov som zistil, že Soňa predná chytá nado mnou aj s Paťom. A som si povedal, že skúsim im tam spraviť nejakú čiaru v tej vode a že im tam nepustím rybu. No Paťo to zbadal, vysunul sa, išiel ďalej, Soňa zostala na tej istej úrovni, jak som chytal ja. Soňa chytila kilo niečo a Paťo mal nejakých 4,5 kila alebo nejak tak, teraz som si není istý. Takže určite sa to dá zastaviť tá ryba na tých pretekoch. Takže to je super. Napríklad ešte som sa chcel opýtať takú vec, že je rozhodujúce, trebárs sme sa bavili o tých košíkoch. Tie košíky majú určitý otvor. Áno. Niektoré košíky, ktoré to hovoria predajcovia, že sú na tečúcu vodu, majú spodok uzavretý na tom košíku. Je vlastne tento košík nejako ovplyvní ten počet záberov, alebo je to jedno, že aký košík použijem? Alebo s akými otvormi veľkými? Ak by madunice boli také, ako poviem pred 2 rokmi, že tam bolo treba košíky 120, 130, 150, 250 a takéto váhy, tak áno, určite ten košík má zmysel, keď ho uzavriem na spodu, lebo to krmivo sa mi bude pomalšie vyplavovať. Tým pádom aj tá ryba má čas. Takto keby som to tam nemal, takto krmitko mi padne aj s tým krmivom na dno, hneď ten prúd ho zoberie to krmivo a krmi nie, že pretekárovi pode mnú, ale pretekárovi, ktorý je možno od 2 sektory vedľa.
Hej, čiže mi to spláchne. Jak funguje vlastne to krmivo? Ono vyplavuje z toho košíka. Áno. A to znamená, že vlastne ty používaš pravdepodobne preto ten veľký náväzec, že vlastne z tej tečúcej vody nám odchádza to krmivo postupne a vlastne zachytáva sa na dne až pri tom háčiku potom 3/4 metre záležitosti od tej vody. Od toho prúdu vody v podstate ten košík padne na dno, začne pracovať to krmivo, ktoré sme si v podstate aj deň dopredu ho vlhčím, aj ho presitujem v podstate aj 3-krát podľa toho, jak mám čas, pravda, že? Ale najlepšie je 3-krát ho presitovať, nech je úplne parádne, vláčne, vzdušné. Teraz ho namačkám do toho krmítka, padne na dno, začne pracovať. Keď je prúd silný, tak začne pracovať, poviem, a mi ho odnáša dole tým prúdom, môžeme, poviem, meter, dva. Tá ryba stojí dole po prúde a hľadá tú arómu, ale ona nepôjde hore, lebo tam tá aroma nie je pri tom košíku. Ona je dole pri tom háčiku, niekde sa tam motá. Keď stála voda ako tento rok, že v podstate netiekla moc, na Madunice to bol slabý prietok, tak to krmivo bolo niekde okolo toho košíka a tá ryba labzovala okolo toho háčika aj okolo toho krmítka, takže menil som to, hej. Raz som dostal hneď záber na ten metrový nadväzec a raz na ten 80 cm nadväzec. A keď sme pri tom krmive, dáva sa niečo aj do krmiva, trebárs do toho košíka, aby tam trebárs bol kostný červ alebo také niečo, že vlastne dokážeš to nejako natlačiť tam do toho, lebo vieme, že sme obmedzení na pretekoch so živou nástrahou. A na jakú rybu to najviac priláka? V podstate áno, štuplujem kostiakov, pinky a keďže som chytal na tie hnojaky, takže som aj strihal hnojaky. A v podstate všetko ja štuplujem. Na tých madunicách sa mi neosvedčilo nejako lepiť kostiakov z dôvodu toho, že potom mi tam došla mrena a poviem, ťahať 40-ku mrenu je horšie než ťahať poviem príklad 60-ku pleskáča. Tá mrena bojuje strašne a koľkoraz sa vypne a nevyťahne tú rybu, čiže preto to sa ja v tých madunicech zamerávam na pleskáča. Dobre, máme tu teraz prvé otázky priamo z Facebooku, pozdravujeme Denisa Baloga a rádi ho privítame samozrejme na našich pretekoch, aj či už dospelých alebo deti, neviem či je dieťa alebo dospelý. Pokiaľ je dieťa, samozrejme aj informáciu takú, že vlastne na stránke Facebookovej Deti a rybárstvo vlastne je veškeré informácie o detských pretekoch. Pýta sa nám na montáž, akým spôsobom napríklad zavesíš to krmitko, čo je pod ním a tak ďalej. Montáž som mal klasickú priebežnú montáž, ako už aj bolo na karabinke alebo také niečo? Na tej gorálke také špeciálne. Áno, obrovníku, presne, viem, o čo sa jedná, bolo to. Tento rok som nedával vyhádzovú šnúru. Povedal som si, že ju tam nedám, lebo aj na tréningu už bola tá voda dosť čistá. A neviem, zdalo sa mi to, že to tam bude vadiť. Tak som ho tam nedal, použil som silon s priemerom 22 mm, a aby sa mi neutrhali tie košíky, čiže som ho dal hrubší. Takže dal som to priebežne. Za priebežným v podstate košíkom išla fidrová guma a na utlmenie nárazov od v podstate tých veľkých pleskáčov a ďalej išiel nádväz s háčikom. Jaká hrubka nádväzca? Nádväzce som mal, ten dlhší nádväzec bol 14 a ten kratší bola to 0,8 šnúrka. 0,8 šnúrka. No a teraz nám otázku na telo. Samozrejme, každý my robíme tie návazce kvôli tomu tenšie, že aby sme tu, keď odtrhneme rybu, aby sme odtrhli vlastne len ten návazec s háčikom. Ale keď si nadal tú šnorku, nebál si sa, že odtrhneš aj tú 20-ku silon? Určite riziko tam bolo, lebo tá šnúrka má nosnosť možno, neviem, teraz 5 kg alebo nejak tak, ale presne tak. Ale poviem tak, 0,08 šnúrka je tak tenká, jak 0,08 silon. Áno, čo je 0,08. No, ale rozdiel je v tej sile. Čiže ja keby som tam dal taký tenký silon, tak mi to každá ryba utrhne. Uh-huh. Ale tá šnúrka, môj názor je, že sa bude správať rovnako a pritom je tak tenká, že tá ryba si ju možno ani nevšimla.
A v Mladoniciach ďalšia výhoda tej šnúrky je to, že vlastne máme tam škeble, áno, na ktorých sa veľa ryb urezalo deťom, takže tie do 20 rokov deti, ťažko povedať. To bolo... Váha krmitka. Denis Balok sa pýta. Váha krmitka, ako som už spomínal, 70 gramov bolo menšie krmitko s menším objemom a 80 gramov som mal veľký objemový košík, aby som v podstate dokrmil. Čiže keď sa mi ryba zastavila, hneď som vymenil v podstate udice, lebo som to mal iba na udiciach. Len som vymenil udice, dal som ten väčší košík, dal som tam tri náhody. Buď bola ryba, nebola ryba. Vytiahol som, dával som späť ten menší košík a ten už tam v podstate čakal na ten záber. Všimol som si na pretekoch, že máš perfektnú stoličku broningácku. A všimol som si aj to, že niektorí pretekári si sadne pred pretekmi pol hodiny a teraz vrtí sa a tak a skúša si udicu a skúša si, či má podbierak. Je nejaké nepísané pravidlo, že čo by som mal mať po ktorej ruke a teda ten pretekár si skúša, že či naozaj mám v správnej výške tú stoličku, alebo teda viem, že som zažil aj na Brony Cupe v minulosti, že stúpla voda a predné nožičky v vode, niektorí už aj nohy, no, že tak stúpla voda. No, takže je to veľká výhoda tejto rybárskej stoličky, že vlastne si flexibilný, no, aj hľadiska na túto vodu. Pretekárska bedňa je v podstate do Mladonic pomaly nevyhnutná, lebo ten breh je tam naozaj strmý a čo sa týka, jak si hovoril, keď pustia vodu, že elektráren si zmyslí a zdvihne sa voda počas preteku, poviem, o pol metra, tak iným spôsobom ako nebyť vo vode je byť na tej bedni alebo celú výbavu posúvať hore. A počas pretekov posúvať celú výbavu je dosť nepraktické, lebo sa nevenujem tej rybačke. Takže tá bedňa je určite super. Čo sa týka toho nepísaného pravidla, ako to mať uložené, môj názor je taký, každý si to musí poukladať tak, aby mu to pasovalo. Čiže keď niekomu pasuje mať odkladací stolík, nazvem to, na pravej strane, tak nech ho má na pravej strane a tam nech si nabíjam. Mne to pasuje zase na ľavej, lebo chytím košík, hneď nabíjam. Všetko robím v podstate na ľavej strane. Tiež aj podberák tam mám na tej strane, čiže je to na každom, ako si to kto uloží. Priznám sa, koľko razy som si to, alebo respektíve hneď, ak som si kúpil tú bedňu, som si to doma skúšal, ako mi to bude pasovať, lebo na tých rybách sa chcem venovať tým rybom. Skôr, ak ukončíme tento rozhovor, sa ťa ešte opýtam. Keby si mal niečo vylepšiť oproti tomu, čo si teraz spravil v nedeľu, čo by to bolo? Čo by to bolo? A pre lepší výsledok, alebo väčšie, došiel si o nejaké ryby? Asi to som chcel práve povedať, že keby som mal vylepšiť, tak asi by som nevypal tie tri ryby, ktoré sa mi vypali. Ale to už je len o tej rybe, že proste ona si povedala, že ja nechcem byť na brehu a nechcem byť zavretá v tej sieťke, takže tak to má byť, že sa mi vypala. Na umiestnení mi to neubralo a takže je asi iba to, celkovo som bol s týmito pretekami spokojný, keďže na druhom a treťom mieste boli chalani, kamarádi, ktorí mali v podstate o polovicu menej, čiže bol som strašne spokojný, že som ich dokázal v podstate prechytať o polovicu, čiže o pomaly 7 kg, takže to bolo úplne super. Zamerať sa na tú veľkú rybu bola dobrá taktika. Priaznivci Facebooku sledujú vlastne, v minulosti bola vypustená Kunovská príhrada s krásnymi kaprami, ktorá sa tieto kapry rozdelili vlastne do všetkých oceníckej organizácie. Skúšaš chytať aj týchto obrovských kaprov a podarilo sa ti chytiť na feeder? Áno, skúšam. Chodievam na v podstate revíry, ktoré máme a do ktorých sa to dalo. Tie kapre berú, hej, je ich tam v podstate v každom revíri sú veľké kapre. Ja mám najväčšieho zatiaľ vytiahnutého na feeder nejakého 73 cm, ale poviem pravdu, priateľka moja bola so mnou, mal som záber na boilies, takže ja som tam vytiahol nejakého malinkého, poviem otravu, nejakú 65-ku, medzi tými bralo na feeder, tak som jej to dal, nech to ťahá. A keď už to mala v ruke, nech si ho aj vyťahne, no a ona vyťahla 78 cm kapra na feederku, ktorá proste bola mekučka, takže klobúk dole a prvýkrát držala tú udicu v ruke, takže úplne som ja bol viacej šťastný než ona. Dobre, je posledná otázka. Na pretekoch je zakázané používať plávajúce nástrahy.
na prílove týchto kaproch používaš aj method feeder kormítka, je samozrejme zakázané. Používaš na tieto method feeder kormítka treba aj u vás na miestnych vodách a plavajúce nástrahy? Keď idem si len tak zachytať, tak áno, vyskúšam aj nejakú, poviem, dumbbellskú alebo niečo takého, že to nadvihnem a nechám to 8 cm nad tým kormítkom. Ale ja radšej obľubujem klasickú priebežnú montáž. Nepoužívam ani paternostere. Klasická priebežná montáž vždycky viac menej nanuchytávam, či už zima, či už zleto. Ten metód, občas si ho tam dám, ale neobľúbujem ho. Nie, dobre, ale napríklad ja viem, že veľký záujem zaujal aj nie len medzi feedristami, ale kaprami diffusion efekt. Na stránke sports.sk je vlastne množstvo toho, že sa to vlastne nestíha ani voziť, že je taký záujem o tieto. Jaké máš ty skúsenosti s týmito vecami? Poviem pravdu, sú to geniálne veci. Sú to geniálne veci, lebo aby bola aróma vidieť a cítiť. Cítiť zároveň okolo toho krmitka, je niečo neskutočné, čo dokážal, nazvem to, človek a niekto geniálny vymyslieť. Na čistej vode to úplne perfektne funguje. Aj na tečúcej som počul, že to vlastne dokáže tú rybu prilákať proti prúdu? Je to možné, ja by som tomu až tak na tej tečúcej vode neveril. Radšej na tom stojaku, keďže tam je tá farba okolo toho na tom jednom mieste a tá ryba môže ísť, tak toto podľa mňa splavuje zbytočne. Ale určite to je dobré. Určite na tých stojakoch, tam sa mi na to podarilo chytiť. Sám som z toho ostal prekvapený, napríklad, že to vydrží až 24 hodín. Ale myslím, že náš čas už vypršal. Ďakujem ti, Peťo, ešte raz. A vám, priaznici Facebooku, sledujte nás ďalej. Dnes premiéra Rybárskej televízie a v nej aj Borovný kap. Príjemné sledovanie, majte sa.